Dámy a páni, prajem vám príjemné mikulášske opoludne. Poslednú vernisáž poradí 10. výstavy, ktoré v tomto roku ponúklo Lesnícke a drevárske múzeum, otvorili Lucia Filkorová a Pavol Lamper zo Základnej umeleckej školy Nádvorná 10 vo Zvolene, a to Snehulienkou od Ivana Horváta a Mozartovou Uspávankou. Ďakujem pekne. Musím povedať, že nahodili príjemnú atmosféru výstavy, na ktorý sa ja sama po celý rok asi najviac teším. Prichádza spolu s adventom, stáva sa súčasťou vianočne vyzdobeného Zvolena, ponúka svoje obrázky Vianoc prostredníctvom predmetov etnografickej zbierky Mozra a predovšetkým predznamenáva záver pracovného roka a príchod najkrajších sviatkov roka v kresťanskom svete, magických dní venovaných najbližším, hlavne spojených s pokojom a láskou. Dámy a páni, vítam vás na otvorení výstavy Od Vianoc do ducha, nespúšťaj sa kožucha. Vítam vás samozrejme všetkých v Lesníckom a drevárskom múzeu, ale predovšetkým vítam medzi nami nášho vzácneho hostia, a to doktorku Janku Kuťpelovú, ktorá tu stojí vedľa nás. Verím, že všetci poznáte. Majiteľka predajne Barta Slovenské ľudové umenie v Tetve, spoluautorka, alebo dovolím si povedať, že hlavná autorka krásnej a úžasnej knihy Od deti do krásy a dnes aj jedna z hlavných aktérok zábavno-súťažnej relácie Remeslo má zlaté dno. Ďakujem pekne, že prijala pozvanie. A samozrejme, pani doktorka dostane priestor u nás tu potom po vernisáži výstavy na prvom poschodí. Kto bude mať záujem, veľmi radi vás na tej prednáške privítame. Takže toľko na úvod. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že ste zvolili medzi tým programom, ktorý sa dneska vo Zvolene chystá v rámci toho mikulášskeho popoludnia práve naše Lesnícke a drevárske múzeum. Nie je totiž ľahké prinášať v našom cykle, už v druhom cykle vianočných výstav, nové témy s väzbou na región a s použitím zbierkových predmetov z nášho etnografického fondu. Predstavili sme tu už obchôdzkové hry a obyčaje, tradičnú vianočnú výzdobu domov a príbytkov a dnes chceme ukázať na pozadí Vianoc tradičný ľudový odev nosený v zimnom období. Myslím, že autorka výstavy siahla na tému, ktorá ako si zapadá do súčasného trendu opätovného objavovania remeselných tradícií, oceňovania nesmiernej krásy a nápaditosti vzorových súčastí odevov a vyzdvihovania šikovnosti ich výrobcov. Ale o tom viacej nám povie a ja poprosím o jej vystúpenie aj autorku výstavy, kurátorku etnografickej zbierky, magisterku Veroniku Šucháňovú. Nech sa páči. Dobré popoludne a ja by som vám chcela všetkých privítať na dnešnej vernisáži. Stalo sa už tradíciou, že Lesnícke a drevárske múzeum každoročne začiatkom decembra víta svojich návštevníkov na obľúbených autorských výstavách s vianočnou tematikou. Z tohto dôvodu sme sa aj tento rok pokúsili nadviazať na tradíciu vianočných výstav z cyklu Obrázky Vianoc. Výber témy však vôbec nebol jednoduchý, pretože už ako pani vedúca spomínala, u plynulých rokov sa vystriedali mnohé aspekty poukazujúce na čaro vianočnej atmosféry. Tohtoročná v poradí už tretia výstava s názvom Od Vianoc do ducha, nespúšťaj sa kožucha, nazerá na vianočnú tematiku z takto trochu netradičného uhla pohľadu. Prostredníctvom inštalovaných zbierkových predmetov návštevníkom približuje pestrosť a rozmanitosť zimného sviatočného odevu, ktorý sa nosil vo sviatočnom období koncom 19. až do 20. storočia v okolí Zvolena, konkrétne v obciach Očová, Dobraniva, Dubové a Plíšovce. Spomínané obce sme zvolili z tohto dôvodu, a to z dôvodu dostupnosti zbierkových predmetov v našom depozite. Vianoce, najkrajšie obdobie v roku, sú už odpradávna slávené v období zimy. Na Podpoľaní sa toto obdobie spájalo s primerane nižšou teplotou a snehom, ktorý dotváral neumysliteľnú kulisu a atmosféru Vianoc. Miestni ľudia boli preto nútení prispôsobiť sa počasiu a prírodným podmienkam. Aby si uchránili telo pred zimou, na základné súčasti mužského a ženského odevu si obliekali vrchný odev. A keďže Vianoce sú považované za veľký sviatok, musel byť aj tento odev primerane slávnostný. Najprv bol súčasťou sviatočného len neobnosený, pracovný a až s možnosťou kúpiť drahých materiálov a doplnkov vzniká osobitný sviatočný odev. Je zaujímavé sledovať odlišnosti vo výzdobe tradičného odevu na tak malom území.
Vystavené odevné súčiastky sú vyrobené ručne a vypovedajú o jedinečnosti a šikovnosti výrobcov, remeselníkov a dedinských ženičiek, vyšívačiek. Môže sa stať, že niektoré kožušky pôsobia obnosenie a ručne. Treba si však uvedomiť a priniesť sa do doby, kedy sa tieto nádherné kroje nosili. Ľudia žili väčšinou v chudobe a nie jeden kožuch bol tak vzácny, že sa dedil z generácie na generáciu, pričom sa nosil až do jeho úplného opotrebovania. Na Podpoľaní sa ako tradičný mužský vrchný odev vyrobený z kožušiny nosil kožuštek bez rukávov, kožuch s dlhými rukávmi a bunda bez rukávov, ktorá siahala takmer až po členky. Sú sukná boli vyrobené a nosené kabanice, halany a šilice, na ktorých sa uplatňovala najmä kožená aplikácia ornamentálneho charakteru. Muži vymenili v zimnom období široké plátené gate, na ktorých nosili zástieru za sukenné nohavice s jedným zárazkom. Tradičnému ženskému vrchnému odevu patrili textílie rovných tvarov a rôznych rozmerov, ktoré sa na telo upevňovali ovíjaním alebo uväzovaním. Do tejto kategórie možno zaradiť obrus a vlnenú šatku šavolku ako novšiu súčasť vrchného odevu. Aj ženy, podobne ako muži, v zime nosili kožu s dlhými rukávmi, siahajúci do pása. Od mužského sa však odlišoval bohatou výzdobou. Do druhej svetovej vojny sa nosili biele a neskôr hnedé kožuchy. Spoločnou odevnou mužskou a ženskou súčiastkou bola kedysi čierna sukená kabanica, ktorú ale ženy postupne prestali nosiť a nahradili ju čiernym, podšitým, vypasovaným glotovým kabátikom s dlhými rukávmi. Vybraný tradičný odev sme sa snažili zapojiť do deja scény, tak aby výstava návštevníka symbolicky predviedla prostredníctvom niektorých zvykov, obyčajov a povier štedrovečerným citom. Od príchodu prvého návštevníka v domácom prostredí až po účasť na polnočnej svätej omši v kostole. Po mojom krátkom úvodnom slove mu už neostáva nič iné, len vám pekne poďakovať, že ste prišli na dnešné vernisaže a dúfam, že sa vám teda výstava bude páčiť. Prajem vám príjemné popoludnie ešte. Ja ďakujem pekne Veronike Šuchaňovej, treba povedať, že je to jej prvá autorská výstava, takže ozaj ďakujeme veľmi pekne, že sa jej tak milo ujala a zorientovala sa v problematike a ukázala zase nové veci, ktoré boli v našom zbierkovom fonde neobjavené. Ja v tejto chvíli by som ešte chcela samozrejme poďakovať aj ďalším ľuďom, ktorí pomohli pri príprave výstavy. A to je predovšetkým naša dvorná výtvarnička, doktorka Tatiana Harachová a kolegynka grafička Ferka Švandová, ktorá by tu niekde mala aj medzi nami byť. Ozaj veľmi pekne ďakujeme za pomoc a zároveň samozrejme aj poďakovanie patrí našim kolegom, ktorí pomohli vlastne pri inštalácii, a to je Milan Boledovič, Jožko Osvald a Erika Kupčeková. Výstava potrvá vlastne do 11. januára roku 2019, teda nadchádzajúceho roka, a je ešte v rámci nej pripravené sú aj tvorivé dielne, ktoré väčšinou sú súčasťou každej takéto našej výtvarnej alebo prezentačnej aktivity. Takže toľko vlastne teraz k tejto našej výstave. Ja samozrejme všetkým vám chcem zapriať príjemný advent a krásne, pokojné Vianoce.